vládnutí dopredu, tak asi už aj tu nám zastaneme a tak uvidíte, čo budeme robiť. Dobre. Ale ja vás budem tak, potočím vás, tak aby ste neboli takí, že čo to budeme robiť s vami. Počkáme na nich. Ideme tak ako sme boli predtým, ne? Zavolal si nám vnútri, ne? Oh, si.
jazdu.